Vitajte pri pokračovaní formulovej otváračky. Starter pack s albumom a nejakými tými kartami už máme za sebou, čeknite predošlé video. No až teraz si trúfam mať od novej série Turbo Attacks 2025 veľké očakávania. So sebou tu mám totiž mimo booster boxov najdrahší produkt celej série, Diamond Tin plechovku. A ja som sa tento rok rozhodol nevyhadzovať peniaze za jednotlivé balíčky, ale nakupovať iba túto plechovku. Prečo práve ju a čo nás v nej čaká, sa hneď dozviete. Tak poďme na to. Za 23,99 dostanete hrbu kariet plus nejaké tie limitky. No prečo platiť až tak veľa, keď ostatné plechovky stoja len 15? Za rozdiel v cene si totiž kupujete šancu na relic kartu, teda kartu s kúskom jazdeckej kombinézy jednej z legend Formule 1. A výrobca Topps to urobil naozaj šikovne. Takúto hrubšiu kartu legendy síce nájdete v každej jednej plechovke, no len v jednej zo 40 bude mať táto karta aj vložený kúsok jazdeckej kombinézy. Zabránili tým akejkoľvek možnosti zistiť prítomnosť tej pravej relic karty ešte pred otvorením plechovky. Topps takúto plechovku volá Lucky Tin, teda šťastná plechovka. A ja dúfam, že jednu z nich mám v ruke, tak poďme otvárať. Keď už nič, tak nám aspoň ostane pekná plechovka na Lego kocky. Vo vnútri sú vždy dva booster balíčky. V tom tenčom, ktorý si necháme na záver, sú limitované karty a naša draho kúpená šanca na relic kartu. A v tom druhom, ultra hrubom, je náhodný mix lesklých kariet v dvoch vlnách, pričom medzeru medzi nimi vyplňajú base karty. A balíček nám otvára Red Bull Racing logo, Topps Awards Charles Leclerc, Leonardo Fornaroli Champion F3, Aston Martin logo, Icons of the Grid Michael Schumacher, Topps Awards Oliver Bearman, Stars of Tomorrow Tim Tramitz, Charles Leclerc Top Awards Visa Cash App RB logo, Max Verstappen Icons of the Grid, McLaren logo, Stars of Tomorrow Lewis Sharp, okruh Saudskej Arábie, Max Verstappen na Hero karte, Noel Leon, Miami Grand Prix, okruh Pole Position Max Verstappen, Kick Sauber F1 Team, Team Dynasty, Ferrari, Dynamic Duo, Visa Cash App RB, Team Dynasty, Alpine, Lewis Hamilton na National Pride karte, Hero Lance Stroll, Gilles Villeneuve na Icons of the Grid karte, Jack Crawford na Podium Perfector, Amari Cordial na Hero karte, Team Card Fornaroli a Stanek, to je super karta, pretože Stanekovi sa v F2 veľmi darí momentálne. Hero karta Oliver GT, Lando Norris, George Russell, McLaren Pit Stop Cross, Victory Lap George Russell, Team Principal Ayao Komatsu, Sprint Superstar Max Verstappen, tímová karta Rodin Motorsport, okruh veľkej ceny Holandska, DRS Strategy karta, Hero karta Gabriel Bortoleto, Hero Lewis Hamilton, PSA karta Pierre Gasly, Pole Position Nico Hülkenberg, Icons of the Grid Fernando Alonso, Hero karta Luke Browning, ďalšia strategy karta Icons of the Grid David Coulthard, Hero karta Kimi Antonelli, Hero karta Carlos Sainz, Monopost McLarenu,
Dynamic Duo karta Mercedesu. A tu už nám začína druhá vlna inzertných kariet a hneď paralelkou Lewisa Hamiltona, Icons of the Grid. Nasleduje 100 Club, Oscar Piastri, Supernova karta Charles Leclerc, Podium Power Pierre Gasly, Supernova karta Pierre Gasly. A tu máme zase ružovú paralelku Supernova Carlos Sainz. A tu sú nejaké limitované karty Exclusive Diamond Edition v podaní Landa Norrisa, Nika Hülkenberga, Pierra Gaslyho, Charlesa Leclerca a Georgea Russella. A my sa rovno pustíme do ďalšieho balíčka, kde nás, verím, čaká naozajstná relic karta. Hrubšia karta je tam. Gold Limited Edition Juan Pablo Montoya, Emerald Limited Edition Isaac Hadjar, Aquamarine Limited Edition Gabriel Bortoleto, Amethyst Limited Edition Pierre Gasly, Gold Limited Edition Gerhard Berger. A teraz môžeme ísť na relic kartu 3, 2, 1. To je škoda. Karta Juana Pabla Montoyu, táto hrubšia, ale avšak bez kuska jazdeckej kombinézy. Tentokrát nám to s relic kartou nevyšlo. A nenašli sme ani žiadnu číslovanú kartu. Útechou nám môže byť pekný dizajn tejto hrubej karty a prísľub toho, že už o týždeň budem otvárať ďalšiu plechovku. Tak ma sledujte a buďte pri tom. Čaute.